Toto je backstage tých obmedzených papľus. 11. Ver. 11. Baby, you can't deny we've got this chemistry. I don't care what they say, baby, I ain't gonna turn away. Spravím slovo. Tá voda tam má byť? Áno. Dobre, Matej, ľahni si. poď, akcia. Počujem, Matej, lež a čakaj, Zhlboka sa nadýchnite a urobte brušáčik. Vydýchnite si. Dajte si vodičku. Potom všetko padá. Počkaj, toto je Marta, ktorá dneska je couple, môj couple. Jeho couple? No a takto sa Marta obliekla. Marta, mama to videla? Mám to zopakovať akože aj ja, hej? Aga. Tak ale ty ani klik neurobíš. Ale urobila som si nastavie, preto aby som to takto. A ty nedvíhaj hlavu. Počkaj, keď to klasika s Martou, ne? Prečo práve mňa si vybral? Lebo už s tebou to mám vyskúšané. Poďme. Drž ma hlavne, lebo si rozbím hlavu. Zvihni sa. Aj, servus, ty ukáž to, ať si. A ja som počul ako kulturista a ukázal svoj voľný, prepáč. Takto. Ešte. Môj mír. Ešte, nehybte sa. Predo. Skúsi z B. Kámo, to nehodí. Iso. Dobre. Milan! Milan! Tak len sedí. Ďalší záber. Dobre. Yeah.
Musíš dýchať, ale podýchaj. Áno, áno. Niečo také poprosím. Z bolo? Inak z nebolo. Z nebolo. Z. Tak ja idem na seba. No, pôjdeš čaj. Čo? A netreba tie fúziky trošku zastrihnúť? Čo? Hej, a teraz ty sa otoč. Skúsi tú akciu. Pozor, šmykajú sa na to. Zrazu mi prepne. Nedáme, že poď ako to vyzerá. Poďte sa pozrieť. Také bláto umie. No a dvihneš vlastne iba toto cítko už hotové. Hej. Dobre. Vyšiel už to oboče, stavia sa, odchádza mi túto z obrazu a potom ja pred... Záver. Koľko aký tam má hrbia, fascinujúci. Ja mám. Míňo! Daj mi tam 50-ky. Ricardo! Ježiš, Martin! Proste iba prídeš s ním, to je rýchlo a on považia... Kúšik môj. Neboj, počkaj, teraz sa upokoj. Teraz sa upokoj. Bez tej hudby je to znamená lepšie, ale postprodukcia sa robí. Čo je? Hudba, však to iba o tlačítku. Musíš! Pozri sa na seba, ako vyzeráš! Pán Pušík, Ricardo, nemáme postavu. Budem pýtať, ty proste ideš! Nechcem! Prestaň! To sú stroje! Ricardo! Poskracuje svaly a pokazí. No, ty mi tu povie váš cieľ. Materská škola sa nachádza vpravo. Toto je klik môj pán, toto je... Môžeš mi dať posunete 28, ale bez jazyka, bez jazyka. Bez jazyka, jasné. Bez jazyka, žiadne výmeny. Ja som vegán, takže bez jazyka. Dajú? Druhý to bol. Teraz dáš ešte jeden.
No to máš na ramena cvik. A to je, Keď sa ja tam postavím, budeš ma voziť? tak to je vlastne závaže. Tam si môžeš dať kotúče, alebo môže sa tam niekto postaviť. Kristo, Ale teraz by som sa mal vidieť tam vo vnútri, lebo má natáčať, že? Strašne ruší to one, nechod tam bude rušiť pozornosť. Kde chceš svetlo? Co tu všetko urobívate? Fakt, že pôjdeš na dementa, takto. Dobre, niečo spravím a potom. Ďakujeme, že ste sledovali tento backstage a nezabudnite dať odber, like, koment alebo zdieľať toto video.